A teraz poďme preskúmať priesečník s osou X. Priesečník s osou X. To znamená, os Y už máme, nepretne sa. Hej. Čiže priesečník s osou Y neexistuje, to napíšeme takto. A priesečník s osou X, to ideme teraz zistiť. Inak povedané, je možné, že keď počet guliček klesá do mínusu, tak ten graf musí niekde preťať túto x-ovú os. On musí prekročiť nulu, aby išiel do mínusových hodnôt. Do mínusových, áno, hodnôt. Takže kde prechádza cez tú os x? To je tam, kde počet guličiek je nula. Hej. Je to absolútna, to by som išiel trošku do fyziky, ale je to nula. Proste neexistuje počet krúžkov, guličiek. Tak poďme sa na to pozrieť. To je vtedy, keď počet guličiek je rovný nule. Inak povedané, y sa rovná nule. A keď y sa rovná nule a skombinujeme to so vzorcom x rovná sa 2 na y tu plus 1, tak to nulové y dosadíme za to y v tom vzorci. Takže máme x rovná sa 2 na 0 tu plus 1. 2 na 0 tu je 1, takže to je 1 plus 1 rovná sa 2. Tak máme teraz bod x rovná sa 2, keď y rovná sa 0. Takže ak y rovná sa 0, tak x rovná sa 2. To je rovno tento pekný bod na osi x. Takže vieme, kde má priesečník. Ten graf. Čiže tento bod priesečník s osou x. Ten už máme.